Deň číslo 69, chodenia po Bratislave len v MHD. Dnes idem z Kukučinovej do Devína, začínam preto 50-kou, ktorá chodí od Slimaku v Gauparku. A aha, aký moderný autobus. Zastávka Maximiliana Hela je o slovenskom astronomovi, ktorý postavil hvezdáreň v Trnave. Ja sa odveziem do Ružinova, kde prestúpim na Herlianskej. Práve mi prichádza Devína, ktorá ma za 23 minút odvezie k Botanickej záhrade. Poďme. Tieto kolajnice v tráve milujem, sadnite si inak dozadu električky, majú takúto rozhľadňu a nie len pre deti. Tuto idem cez tunel, kedy si v ňom mohli pešo chodiť aj ľudia a má vlastný protiletecký kryt. Pri Botanickej záhrade nad chodom prejdem do výťahu a zveziem sa dole a už mi aha ide 29 a za chvíľku som v Devíne. Toto je vaša pripomienka, aby ste záhradmi chodili v MHD, lebo auta sú v meste smrť.